Z fialovej hmly vesmíru sa rodí prvok 53, éterický strážca periodickej tabuľky. V roku 1811 Courtois z morských rias vykresal tento vzácny kameň histórie. 53 protónov a 74 neutrónov tvoria dokonalé, nestabilné jadro. Elektrický oblúk rozsvietí jedinečnú spektrálnu čiaru, ktorá žiari hlbokou fialovou. Vedci skúmajú jeho molekulárne tajomstvá v laboratóriách plných precíznych prístrojov. Obrovské chemické závody premieňajú surovinu na kľúčové zlúčeniny pre svet. Čistí rany, lieči štítnu žľazu a chráni ľudské telo pred chorobami. Medzihviezdny prach nesie stopy tohto prvku až k vzdialeným galaxiám. Budúce technológie využijú jeho silu pre revolúciu v energetike a materiáloch. Od atomu po hviezdu Jude spája celú existenciu v jednom nekonečnom tanci.